Čaute ľudia, dneska vás vítam pri novej hre. Ľudia, už tu mám pár stromov zasadených, lebo predchádzajúce video, ktoré som teraz natáčal, tak som mi pokazilo audio. Ľudia, určite by som bol radšej odber a like, aj keď posúvate na mobile tlačítko vychváli. Tu nás zasadíme pár stromov, ide nám to dať rýchlo tie stromy, takže podľa mňa toto nebude dlhá séria, podľa mňa to dneska sa 4 minútové video dokončíme. No, sa 8 minútové video určite dokončíme. Už to nie je také ľahké, jak na začiatku. No, OK. Takto. No, dobre. OK. Takže nám to sa obav sú viacej. No, ľudia, ak by sa vám táto séria páčila, nezabudnite ho podporiť lajkom, odberom aj zvončekom. A keby ste chceli vidieť, čo sa deje mimo videa, keď nenatáčam a vkujem napríklad, tak určite nezabudnite dať follow na TikTok, ktorý máte hore na kanáli, hashtag odkaz na TikTok, takže určite tam nezabudnite dať follow, tu vám ho aj napíšem. Dobre, soberieme daily work, neviem, kto by tuto hral 7 dní, to už by ma vôbec nebavilo. Aha, Twitch. A nie, dobre, som stavil. OK, no, ideme vylepšovať. Max, OK, toto dáme tiež na max. No, čo ďalšie môžeme vylepšiť? To asi nič. Aha, to už asi ability. Aha, nie, no cash a tak. Neviem, jak sa, aha, tam sa dávajú ability. OK. No cash. Takto. No, OK, dokončíme túto vadu. 45-41. No. Ľudia, toto videjko má asi 2 minúty a už máme pomaly túto celú vadu dokončenú, takže neviem, čo bude byť ďalšie 6 minút, ale je OK. No, otvoríme si basic egg. No, OK, otvárame, čo nám padne. Mačka, dobre. Storage. Aha, ona sa nám equipla automaticky. No, takto. Postavíme ďalšie stromy. OK. Teda vylepšíme na max, no. Aj toto tu. Ale nemáme peniaze. No, ľudia, jaké sú tu ceny stromov? OK, 379 000 to už za strom. Neviem, či ten strom ako bude zo zlata, alebo z čoho. OK. Dáme určite weby. Koľko je weby? 1 milión a tak máme ešte. No, OK. Takže ľudia, určite nezabudnite dať odber a na TikTok follow. Tam sa dozviete vlastne, keď nebudú vychádzať videá, alebo keď začnú vychádzať videá, tak sa určite tam hodte follow. No, OK, 152 000 nám treba. No, asi ďalšie vajíčko tvoríme, aha, to asi 1 bilión, to nič. No. Ako neviem koho by táto hra bavila sa 7 dní. OK, keď tá hra myslí, že ju bude datovať 7 dní, tak OK. No, tie stromy už rýchlo rastú docela. OK, máme 250 000 sme mali. No, toto faster growth, teraz budeme odomykať. No, sa gemy nič nekupujeme. Faster games. No. 137 000 nám treba. OK, teraz 253 000. Ľudia, ideme ďalšie stromy. Aha, nemáme na ďalšie stromy. No. OK, tu odomkneme. Faster growth, teraz to rastie najrýchlejšie ako sa dá.
No, OK. 2000. To nie je až tak veľa. No. Koľko stal ten web milión? Statistika. Je to OK. 3 milióny. OK. No, takto. Ďalší strom. Ako strom sa 840 do 130 000, 130. Tak to neviem, čo mi asi delali, OK. No, asi táto hlava je, čo mi sedel. No, OK, už sa robáme trochu viac, ale aj tak sa robáme texty, nie na ďalšie dve rady stromov, OK. Zase, čo to znamená, ideme kúpiť takého peta. A to potom asi 1 bilión alebo 100 gemov. OK. Takto. Pes. OK. Je to najlepšia kombinácia pesa mačka, ale dobre, budeme vesiť túto hru. No. Ako v tejto chvíli vývoja už sa fest musel nudiť. Si keď vymyslel, čo dá na Roblox. Si sa sadiť stromy. Bola dávnejšie už aj taká hra. Si sadenie stromov. A nie ste kupovali tie stromy, ale ste sadili všelijaké. No, takže ja som tú hru nehral, takže neviem ako fungovala, ale viem ako podľa videí, čo som videl, že nie takto, ale všelijak ste sadili. No, OK, plus 90, takže toto by stalo, jak sa plus 90, Schrapem. No, OK. 50. Štvrtý strom. No, ľudia, koľko toto videjko má minút? 7 minút. Záhadne je to zabavné. Dúfam, sa veľa sliadnutí bude mať. Ale ľudia, toto bude pomaly koniec tohto videjka, lebo ešte vám dám preto info nejaké. A toto bude koniec tohto videjka. A ak nie, tak budete tu mať nejaké auto, zase, chceš by sa to už